Už roky sa snažíte schudnúť, zmeniť svoju postavu, ale zatiaľ nič neúčinkovalo? Jeden neúspech za druhým, nadbytočné kilá nemiznú, pritom ste už vyskúšali skoro všetko? Máme pre vás dobrú správu. Predvedieme vám, ako môžete zmeniť svoj život, ale predovšetkým postavu iba za 8 minút denne. Ste pripravení? Dávajte pozor. Predstavujeme vám Cormax, revolučnú novinku vo svete fitnessu, špeciálne vytvorený, neuveriteľne účinný a mimoriadne rýchly posilňovač brušných svalov. Cormax je fantastický systém na posilňovanie a spaľovanie tuku, ktorý v sebe zjednocuje výhody najúčinnejších cvikov na posilňovanie brušného svalstva, formovanie postavy s kardiocvikmi na spaľovanie kalórií. Cormax je zábavný, rýchly a ľahký spôsob na dosiahnutie plochého brucha, štíhlejšieho drieku a pevnejších svalov namiesto nepekných tukových vankúšikov. Pomocou Cormaxu si môžete precvičiť za krátku dobu skoro každú hlavnú skupinu svalov s dostatočným odporom na oboch stranách. Môžete robiť aj kardiocviky. Čím viac svalov pracuje, tým rýchlejšie je spaľovanie tuku. Odborníci sa zhodujú v tom, že najlepší spôsob na spaľovanie tuku je kombinácia odporových a kardiocvikov. Zrejme neexistuje ešte jeden podobný prístroj za takú výhodnú cenu, ktorý je takto komplexný. Cormax má 3 odporové stupne. Dá sa s ním vykonávať 8 rôznych posilňovacích, ba dokonca aj kardiocvikov. Jediný prístroj pre najlepší výsledok iba za 8 minút denne. Tajomstvo Cormaxu spočíva vo fantasticky jedinečnej konštrukcii a vzhľade. Stavia ako na nápomocné, tak i na odporové cviky. Vďaka tomuto môžete byť schopní vykonať 3 najúčinnejšie a najťažšie cviky, pri ktorých kladie odpor aj gravitácia. Klasické brušáky sú účinné iba pri pohybe smerujúcom nahor. Oproti tomu špeciálne pružiny Cormaxu napomáhajú obojsmerne a takto si môžete posilniť aj priame či šikmé brušné svaly, ako by ste cvičili dvojnásobne za kratšiu dobu. Posilňovaním a formovaním hornej alebo dolnej časti tela môžete dosiahnuť zdravý a atraktívny vzhľad. Cormax môže byť vašim najúčinnejším pomocníkom v dosiahnutí postavy snov. Cormax bol testovaný aj vedecky. Výsledok je, že s Cormaxom môžu byť cviky o 100% účinnejšie ako napríklad s klasickými brušákmi. Nezáleží na tom, či ste muž alebo žena, mladý či starší, Cormax môže byť vaším profesionálnym osobným trénerom. Dajte zabrať priamym a vonkajším šikmým svalom. Posilnite si driečne svaly pre dosiahnutie krajšej a zdravšej postavy. Posilnite si hrudník, ramená, chrbát, bicepsy, predlaktie a tricepsy. Spevnite si lítka alebo stehná. Pomocou Cormaxu môže mať takmer hocikto vypracovaný trup a atraktívnu postavu. Od začiatočníkov až po profesionálnych športovcov ho môže používať hocikto. Na čo ešte čakáte? Vyskúšajte ho aj vy. Minuli ste už veľa peňazí na vstupné do posilovne, ktorú ste nakoniec ani nevyužili? Komplikované a ťažkopádne domáce posilňovacie stroje môžu stáť aj celý majetok. Avšak celú sadu Cormaxu si môžete zaobstarať za zlomok ceny týchto strojov. Máte denne 8 minút čas? S odporovým a kardiotréningom vykonaným pomocou Cormaxu a s pomocou vyváženej zdravej stravy môžete schudnúť aj 4 kg týždenne. Za 8 týždňov môžete aj vy dosiahnuť vysnenú postavu.